1. augustový pondelok postavili deti spolu s rodičmi na starej ceste prievidskej mestskej časti Necpaly domino. Odštartovalo podujatie venované rodinám s deťmi, v ktorom hlavnú úlohu po celé popoludnie hrali knihy. Tie prišli zo svojich regálov v knižnici za čitateľmi do terénu. Hlavným organizátorom bola Hornonitrianska knižnica v Prievidzi. Chceli sme priblížiť trošku knihy deťom. Nečakáme na to, že deti prídu za nami, tešíme sa vždy, keď prídu za nami, ale chceli sme im ukázať aj knihy trošku z tej inej stránky. Že kniha nie je len o tom, že je to nejaká ilustrácia, že je to obal, ale že vlastne v knihách sa nachádza aj množstvo zábavy. Knihovničky prezlečené za rozprávkové bytosti pripravili pre deti veľa pútavých hier a práve pomocou nich ukázali deťom v knihách ukrytý svet zábavy. Deti boli rozdelené podľa veku do dvoch skupín. Menšie plnili rôzne úlohy s rozprávkovými postavičkami, väčšie pátrali s bystríkom. Páči sa mi tu, že je to o knihách. Rada čítaš? Áno. A čo najradšej? Knihy. Aké? Také zaujímavé. Napríklad také Figa Tralala napríklad o písmenách. Okrem výhier, ktoré deti získali počas súťaženia, si mohli domov odniesť aj knihu, pretože knihovničky pripravili i burzu kníh. Čo si tu ty dnes vyberáš? Takúto knihu. Čo čítaš najradšej, ak čítaš? Čiapočku. Knižky ti mamina číta? Áno. A ktorú máš najradšej? Krtko. Prečo by deti mali čítať? Čítanie podporuje ich kreativitu, fantáziu, zlepšuje im koncentráciu a celkovo aj tie návyky do budúcnosti, ktoré vedia potom uplatniť aj v škole. Pomyselná knižnica pod holým nebom bola v meste prvýkrát. Myšlienku podporil miestny odbor Matice Slovenskej v Prievidzi, výbor prvého volebného obvodu, v ktorom sa Hornonitrianska knižnica nachádza, ale i občianske združenie Fan Necpaly. Túto akciu sme samozrejme uvítali, pretože tá kniha má miesto či v detskej knižnici alebo v dospeláckej, tak pripravili si veľmi pekné aktivity a to, že je to v našom volebnom obvode, tak sme to trošku podporili aj finančne a teda môžem povedať aj za občianske združenie Fan Necpaly, že sme participovali nejakými cenami do tomboly, nejakými knihami, občerstvením, tak som veľmi rada, že teda tá stará cesta žije a verím, že všetci účastníci, ktorí prídu, tak sa im bude páčiť. Čo hovoríte na toto podujatie? No, páči sa mi, lebo pre detičky málo v Prievidzi sa robí, tak som rada, že aspoň niečo takéto pekné sa tu udialo. Čítate aj svojmu malému? Čítame knižky, áno, každý večer pred spaním prečítame. Ako sme už povedali, takéto podujatie bolo zo strany organizátorov prvým, nemusí však byť posledným. To, že knihy vyšli aj von medzi ľudí, tak to je taká lastovička prvá a verím, že úspešná a že bude takýchto akcií viacej. Ja verím, že ak to bude úspešné, tak my budeme len radi, keď sa to zopakuje.